Dnes bude touto postavou slepý muž, ktorý sa volal Bartimej. Vypočujme si krátky príbeh Bartimeja od človeka, ktorý sedí na kraji cesty, až po situáciu toho istého človeka, ktorý po tejto ceste kráča. Evangelium Marek. Evangelista Marek v 10. kapitole píše, prišli do Jericha a keď so svojimi učeníkmi a s veľkým zástupom z Jericha odchádzal, pri ceste sedel slepý Bartimej, Timejov syn, a žobral. Keď počul, že je to Ježiš Nazarecký, začal kričať, Ježišu, syn Dávidov, zmiluj sa nado mnou. Mnohí ho okríkali, aby mlčal, ale on ešte väčšmi kričal, syn Dávidov, zmiluj sa nad mnou. Ježiš zastal a povedal, zavolajte ho. Zavolali slepsa a vraveli mu, neboj sa. Vstaň voláťa. On odhodil plášť, vyskočil a šiel k Ježišovi. Ježiš mu povedal, čo chceš, aby som ti urobil? Slepec mu odpovedal, rabony, aby som videl. A Ježiš mu povedal, choď, tvoja viera ťa uzdravila. A hneď videl a šiel za ním po ceste. Toto sú slova svätého Evanielia. Skúsime sa dnes zamyslieť nad, tým, nad týmto úryvkom z Evangelia, tak ako minule. Najprv si skúsime vysvetliť situáciu toho človeka, prečo bol outsiderom a potom, akým spôsobom Ježiš zasiahol do jeho života a v akom kontexte, v akých súvislostiach a v akých vzťahoch. Ježiš prechádza cez Jericho do Jeruzalema, ktoré je miestom jeho slávy, lebo mu tam budú kričať Hosanna, ale aj miestom jeho ukrižovania. Jericho je mesto, za ktorým sa vstupovalo do zasľubenej zeme, do teritória, ktoré voláme Svetá zem. A čítame, že pri ceste sedel slepý bar Timej, Timejov syn a žobral. Paradoxom je, že etymologicky bar Timej, syn Timeov, znamená syn ctihodného, vznešeného. Timeo je meno, ktoré znamená ctihodný a vznešený. A teda slepec sa volal syn stihodného, znešeného. O to viac bolo kontrastné k tomuto menu, že to bol predovšetkým muž, ktorý nevidel. Toto už bola jeho, toto už bola jeho bolesť. Nevidel. Popri tom, že nevidel, nemal nikoho, kto by sa o neho postaral. To je to druhé, je postihnutý telesne, že nevidí a je postihnutý vzťahovo, že sa o ňo nemá kdo starať. Nielen, že sedí na kraji cesty, teda je mimo cesty, je naozaj outsider, ale žobre. Teda nemá z čoho žiť, nemá nikoho, kto by sa ho ujal, kto by sa o ňo postaral. Je nutený žobrať. Ale to ešte nie je všetko. Toto je jeho stav dlhodobý. Dlhodobo žobre, dlhodobo sedí vedľa cesty, dlhodobo je postihnutý zrakovo, až tak, že nevidí. Ale evangelista Márek nám opisuje aj situáciu, vzťahovej krízy. Doslova čítame, a teraz si to skúsme predstaviť, slepý žobrák na kraji cesty, ktorého Ježišovi učeníci a nasledovníci okríkajú, aby mlčal. To je hrozné. To je ako keď ktokoľvek z ľudí, ktokoľvek z nás, nedaj Bože, by Niekoho, kto už aj tak má toho veľa naloženého na sebe, tak ešte mu dať ďalšiu ránu. bezbranného okríkať, miesto toho, aby sa ho ujali. Oni na niečo reagujú. Títo Ježišovi zatiaľ treba povedať hneď na začiatok slepí učeníci, ktorí s Ježišom idú po ceste, ale sú predsa slepí a ešte nejdú po tej ceste, na ktorú ich Ježiš volá, keď hovorí, ja som cesta, ja som pravda, ja som život. Oni ho okríkali, aby mlčal. Prečo mal mlčať? Prečo ho chceli umlčať? Pretože on vyznával Ježiša, keď kričal, keď počul, že je to Ježiš Nazarecký, začal kričať, Ježišu, syn Dávidov, zmiluj sa nado mnou. A keď ho chceli umlčať, ešte vecmi kričal, syn Dávidov, zmiluj sa nado mnou. To oslovenie syn Dávidov, milí priatelia, nie je len nejaké ornamentálne oslovenie, ale má veľmi hlboký význam. V prvej knihe Samuelovej čítame o synovi Dávidovi, o synovi Dávida, ako o tom, ktorý je prísľubený Mesiáš. V príslušnom úryvku čítame Upevním jeho kráľovstvo. Upevním trón jeho kráľovstva. Ja mu budem otcom a on mi bude synom, Svojej milosti ho nepozbavím. Tvoj dom a tvoje kráľovstvo bude, bude predo mnou na veky pevné, tvoj trón bude upevnený na veky. To je Boží prísľub Dávidovmu potomstvu. A teda, keď Bartimej hovorí Ježišovi, že ty si syn Dávidov, synu Dávidov, tak mu priznáva to, že je to ten človek, ktorý bol prislúbený. Ten Boží syn, ktorého kráľovstvu nebude konca a ktorého trón bude upevnený na veky. Čiže vidí prechádzať Ježiša Nazareckého a oslovuje ho, čerpajú zo starozákonných posolstiev a proroctiev synu Dávidov, ktorý si bol prisľúbený. A je to aj vyznanie viery v to, že zmiluj sa nado mnou. Aký je obsah tých slov? Zmiluj sa nado mnou. Toto je úvodná situácia, na ktorú Ježiš nejakým spôsobom reaguje. Prečo jeho sprievodcovia Bartimeja okrikujú, aby mlčal? Prečo mu hovoria, ty buď ticho, ty čo chceš, ty slepec, žobrák, mimo cesty, lebo chceli prejsť. My si stačíme. My sme Ježišovo spoločenstvo. Je to zrkadlo, milí priatelia a všetkých tých spoločenstiev, ktoré sú uzavreté do seba, ktoré si stačia, ktoré sa možno cítia veľmi posvetné, až sveté, ale sú uzavreté pred tým, aby prišiel medzi nich niekto nový, komu treba pomôcť. Je to zrkadlo pre všetkých tých, ktorí trpia duchovnou pýchou a myslia si, že nie sú povinní sa ujať toho, ktorý je slepý. Telesne, duchovne, vzťahovo, morálne, jednoducho nejakým spôsobom postihnutý. Áno, Môže sa to stať, žiaľ, a stávalo sa to v dejinách aj celoplošne, aj v mikrokozme každodenných vzťahov, že tí, ktorí nasledujú Ježiša, sa správajú takým spôsobom, že nedovolia ľuďom, ktorí sú nejakým spôsobom slabí, ale ktorí aj volajú po Bohu, ktorí aj volajú po Ježišovi, ktorí po ňom túžia, že sa stanú prekážkou, Čiže Ježiš je v situácii, keď vie, pretože vidí do hĺbky ľudského srdca, že vie Ježiš, ktorý vidí do hĺbky srdca Bartimejovho, aj tých, ktorí ho sprevádzali, že musí uzdraviť nie jedného slepca na kraji cesty, ale že tých slepých na kraji duchovnej cesty, mimo duchovnej cesty, je tu viac. Všimnite si, že Ježiš je vždy ten, ktorý má podporný prístup. Milosrdný prístup ku všetkým. Neurobí to, že Neurobí to, že postaví svojich sprievodcov a Bartimeja proti sebe. Neskritizuje, nezdupe tých, ktorí ho okríkajú, že čo to robia. Dáva im možnosť, aby oni sami napravili svoju chybu. Oni, ktorí chceli prejsť nerušení, teraz majú prvú skúsenosť, že ich majster Zastal. Vy mu hovoríte, aby bol ticho. Chcete so mnou prejsť v klude a nerušený. A ja zastanem. Ježiš zastal. Zastal na ceste, aby sa potom pohli po inej ceste. A povedal. Zavolajte ho. Je to pokorujúce však. Že zrazu tí, ktorí Bartimeja okrikovali mlč, buď ticho, dostávajú úlohu, ktorá je celkom opačná, ako sa správali. Oni sa vlastne z Ježišovho popudu musia tomu Bartimejovi ospravedlniť. Ale nie slovami, že prepáč, ale jednoducho napravte to, čo ste pokazili. Urobte dobre to, čo ste pôvodne robili zle. Zavolajte ho. A vieme si predstaviť, že niektorí z nich boli v rozpakoch. Tak doteraz sme ho umlčiavali toho nešťastného slepca vedľa cesty. Nechceli sme s ním mať nič a teraz nám majster, ktorého nasledujeme, hovorí, zavolajte ho. Ježiš nás učí riešiť veci tak, aby škody boli čo najmenšie a vzťahy sa budovali. Vy ho zavolajte. Nie ja ho budem volať, hoci mohol by som. Mohol by som ja ísť k nemu a byť ten, ktorý aj vás usvedčí. Nie. Poďme to riešiť hneď. Vy, ktorí ste ho odstrkovali, ho zavolajte. Je veľmi že tí, ktorí okríkali slepca, aby mlčal, mu teraz povedia, neboj sa, vstaň, voláťa. ťa. Odborníci na Markovo evanelium, aj na pôvodný grécky text, v ktorom bolo toto evanelium napísané a prekladané, Analizujú tieto slova. Neboj sa. Tarsej. Je to slovo, ktoré Ježiš použije, keď kráča po vode a jeho učeníci sa zlaknú, že ide má toha. A on im povie, odvahu, to som ja, nebojte sa. Neboj sa oni raz budú tiež konfrontovaní s tým, že sa budú bať a Ježiš použije toto isté slovo. Neboj sa, neboj sa. Vstaň, volá ťa. My sme ťa okrikovali, jeho nasledovníci, aby si mlčal, ale teraz ťa volá. My, ktorí sme ťa okrikovali, ťa voláme v jeho mene. Vstaň, neboj sa, volá Slovo vstaň, ktoré je tu použité, evokuje z biblických súvislostí z mŕtvych vstanie. Lebo to, čo sa ide stať, je z mŕtvych stanie Bartimeja aj z mŕtvych stanie tých, ktorí Bartimeja pôvodne nechceli vpustiť do úšieho vnútorného kruhu svojho spoločenstva. Už sme Bartimeja spoznali, že je veľmi naliehavý, že kričí, oni ho umlčiavajú a on kričí ešte viac. A tu nás Bartimej slepí, učí a otvára nám oči. Lebo zaznamenávame aj to, že situácia krízová, v ktorej sa nachádzame, by nás ako keby tiež v našom nadšení chcela umlčať buďte ticho, sedte vedľa cesty a lutujte sa. A Bartimej nás učí, nie, čím viac sa ti zdá, že ťa táto situácia a možno aj niektorí ľudia svojho prostredia zatláčajú do letargie, lenivosti, pesimizmu a porazeneckej nálady. Bartimej ťa učí, krič za Ježišom a prosho, ho, aby ti dal silu vstať. Z mŕtvych vstať. A Bartimej nás učí ďalej, pretože on odhodil plášť, vyskočil a šiel k Ježišovi. Okamžite. Tá okamžitosť je charakteristická a bolo ju cítiť už v tom nasadení, s akým Bartimej volal za Ježišom. A môžeme si položiť otázku, kto tu vlastne je slepý a kto tu je vlastne ten, ktorý naozaj vidí. Plášť je symbolom moci človeka. Máme viacero úryvkov zo svätého písma, kde mať plášť v tom čase znamenalo celý majetok ako žobrák v tomto plášti nosil ukryté svoje peniaze, v noci sa týmto plášťom prikrýval. Ten plášť ho hrial. Bolo to jeho všetko, ako keby aj jeho stan, po ktorý sa azda mohol skryť, keď bolo nepriaznivé počasie. A on tento plášť odhodil. Je to, ako sa dnes hovorí, zmena paradigmy, zmena základného nastavenia, on keď tento plášť odhodil, tak zistil, podobne ako Samaritánka, keď zabudla pri svoj džbán, ako sme o tom hovorili minule, on odhodil svoj plášť ako človek, ktorý vie, že našiel niečo, čo nekonečne prevyšuje to, na čo sa spoliehal s na ten plášť. Odhodil plášť, vyskočil a šiel k Ježišovi. Muž, ktorý bol mimo cesty na Ježišovo slovo, ktoré odkazovali jeho učeníci, sa oslobodzuje od plášťa, vyskakuje a vstupuje na cestu. Muž mimo cesty vstupuje na cestu, a je tam to expresívne slovo, vyskočil. Je to, je to nadšené, je to okamžité, je to horlivé, je to s nasadením. A išiel k Ježišovi, čiže tá cesta, na ktorú vstúpil, konečne má smer. Tá jeho cesta má smer a tá jeho cesta má cieľ. Prísť k Ježišovi. Preskočím trošku niekoľko slov. A je tamto oslovenie rabony. Aký je rozdiel medzi oslovením rabby a rabony? Je tam významový odtieň. Jednoducho, rabony je privlastňovacia forma slova rabbi, mena alebo oslovenia, alebo titulu rabbi. Učiteľu môj, ešte raz, slepec, vyskočí, odhodí, čo má a kráča k Ježišovi a osloví ho Rabboni. Na čo reaguje týmto oslovením? Ježiš sa ho pýta, čo chceš, aby som ti urobil. Ježiš veľmi dobre vie, čo chce, ale aj poslucháči, ktorí sú naokolo, i samotný Bartimej, je dôležité, aby to vyjadril aj v tejto dobe, keď komunikujeme v krízovom režime, je dôležité nechať druhých, aby sa vyjadrili. Aby vyjadrili, verbalizovali to, čo cítia, to, po čom túžia, to, čo ich bolí, to, čo ich trápi. Sme pozvaní my Ježišovi učeníci, ktorí sme s ním tiež na ceste, aby sme nielenže nikoho neokríkali, aby mlčal, ale aby sme boli empaticky v počúvaní. Ježiš dáva Bartimejovi priestor. Vyjadri to, po čom túžiš. A je ľahko možné, že toto je zhutnený príbeh. Možno za tou jednou vetou je niekoľkohodinový rozhovor. Tento príbeh sa mohol stať v podstate behom jedného celého dňa alebo viacerých dní, ale tu je skondenzovaný do jednej takejto koncentrované epidoz, epizódy, lebo takto máme hutnú informáciu. Ešte raz, čo chceš, aby som ti urobil? Si slepý, sedíš mimo cesty, teraz si vyskočil, prišiel si na cestu, kráčaš ku mne, prichádzaš ku mne. A ja ti dávam tú dôstojnosť, hovorí Ježiš, vyjadri sa, čo chceš, aby som ti urobil. A vtedy Bartimej odpovedá, Rabboni, čiže učiteľu môj, veď som na teba kričal, synu Dávidov, zmiluj sa nado mnou. Synu Dávidov, čiže ty, ktorý si Boží syn, ty, ktorý máš moc, ty, ktorý uzdravuješ, Rabboni, aby som videl. On už duchovne vidí, všetko to, čo urobil, jak sa správal, jak reagoval, jak vyskočil, jak prišiel k Ježišovi, jak ho oslovuje, už v tom rabony je zakodované jeho vnútorné videnie a svojím spôsobom aj tu vrcholí tá, ten symptom toho uzdravenia. Lebo keď Ježišovi poviem, povieš, ktokoľvek povie, ty si môj učiteľ, raboni, tak sa ti otvorili duchovné oči, Čiže uzdravením očí, že Bartimej naozaj začal vidieť, v tomto prípade Ježiš vyjadruje navonok vnútorný stav tohto Bartimeja. To, že on vnútorne vidí, aby pomohol vidieť aj tým, ktorí Ježiša sprevádzajú. A Ježiš mu povedal, choď, tvoja viera ťa uzdravila. Počujete všetci, ktorí ste hovorili, aby mlčal? Ja mu teraz hovorím, tvoja viera ťa uzdravila. Tvoja viera, tvoj vnútorný postoj, tvoja vnútorná otvorenosť voči mojej moci. Keď si kričal, synu Dávidov, zmiluj sa nado mnou. Keď si povedal, rabboni, keď si kričal, aj keď ťa chceli umlčať. To je tvoja viera, to je prejav tvojej viery. Z Božej milosti, je to boží dar, ale si to ty, ktorý si ten dar prežil. Tvoja viera ťa uzdravila. A hovorí mu choď. Kráčať je tiež symbolom, gestom ľudskej dôstojnosti. A tak ako Ježiš dáva Bartimejovi slobodu sa vyjadriť, keď mu hovorí, čo chceš, aby som ti urobil, takisto mu teraz dáva slobodu, aby šiel a nehovorí mu kam. Ale už je na ceste a kráča po ceste. Choď, vykroč ty, ktorý si sedel a žobral. Vykroč, tvoja viera ťa uzdravila a kráčaj po ceste viery. A hneď videl, to slovo hneď nie je opäť len čiste opis situácie, ale symbol alebo slovo, ktoré vyjadruje okamžitú pôsobnosť, okamžitú účinnosť Božej uzdravujúcej moci. Sme pozvaní Ježišovi hovoriť rabboni, sme pozvaní Ježiša uznať za nášho pána, vykupiteľa, spasiteľa a veriť vierou, ktorá nás vnútorne uzdravuje, lebo otvára Ježišovi dvere, aby v nás mohol pôsobiť. Posledná veta Markovho evanielia je vlastne ako keby vrcholom toho uzdravenia a hneď videl a šiel za ním po ceste. Začali sme slovami. Pri ceste sedel slepý Bartimej, končíme slovami, videl a šiel za ním po ceste. Veľmi naliehavo by som chcel zdôrazniť, že toto okrem toho, čo sme práve prečítali a rozímali, je text, ktorý opisuje udalosť pred 2000 rokov, ale je to tak povediať otvorený súbor, otvorený príbeh, do ktorého sme pozvaní vstúpiť v troch polohách. Prvia, prvá. Ja som outsider Bartimej, ktorý možno prigňavený súčasnou situáciou som sa rozhodol sedieť pri ceste. A Ježiš mi hovorí, poď. Druhé, žiaľ, niekedy môžem to byť ja, ktorý spôsobujem, že odradím druhých, aby prišli k Ježišovi, pretože im nedávam dostatočný príklad. A tak mi Ježiš hovorí, dávam ti šancu, dávam ti možnosť napraviť chybu, ktorú robíš. Ak si niekoho alebo niečo odmietal, mňa v chudobných, ja ti dávam silu, zavolaj ich a povedz, že ho volám. Povedz o so svojim životom viac príkladom ako slovom. A tretie. Ježiš je príkladom najvyšším, je, je, top nasledovania hodným príkladom v našom živote, ktorý druhým pomáha vidieť, ktorý druhým otvára oči, ktorý druhým ukazuje, že nie sú len na ceste, ale že ich cesta má východisko, cieľ, smer a štýl. A to cestou je Ježiš, ktorý hovorí, ja som cesta a ja som pravda na tejto ceste, ktorá tejto ceste dáva zmysel. A len keď vykročíš na cestu v pravde, tak žiješ. Plnosť života je kráčať po ceste v pravde o cieli tejto cesty, ktorou je Božie kráľovstvo, kde sa nám oči, ako to dúfame a vyznávame, raz a navždy otvoria. A my budeme vidieť, ako to v každej svetej omši počujeme, Boha z tváre do tváre. Vtedy budeme mať najotvorenejšie oči a už nikdy ich nezavrieme. A tak si vyprosujme dnes aj na Sviatok svätého Martina, aby sme podobne ako svätý Martin mali otvorené oči pre chudobných, aj tá scéna Sv. Martina, ktorý žobrákovi pri ceste, teda tomu Bartimejovi, ktorý má na soche svätého Martina v dome previazané oči, ako keby to bol ten slepec, tak Martin, žijú si vo 4. storočí, nám hovorí, dá sa kráčať v stopách tých, ktorí zavolali Bartimeja, aby prišiel na cestu. Je možné aj dnes, v 21. storočí, žiť toto evanelium, s plným nasadením. Ďakujeme Ti, Pane Ježišu, že aj nám hovoríš, poď na cestu. Ďakujeme Ti, že uzdravuješ našu slepotu, že snímaš naše ego z našich očí, ktoré nás mnohokrát zaslepuje a že nám dávaš silu nielen zbadať tých, ktorí sú mimo cesty, ale s Tvojou mocou a s Tvojho poverenia ich aj zavolať späť, aby aj oni našli zmysel svojho života. Aby sme na ceste kráčali ako spoločenstvo tých, ktorí sa nielenže vzájomne neodmietajú a neumlčujú, ale ktorí sa tešia jeden druhému a zdieľajú si všetko to, čo v živote prežívajú. Pán s vami. Nech je zvelebené meno pánovo, naša pomoc v mene pánovom, na príhovor prebola oslavenej Pany Márie, vašich osobných krstných a birmovných patronov, patronov vašich farností a dieces, nech vás žehná, nech vám oči otvára a na ceste sprevádza a posilňuje všemohúci Boh, Otec, i Syn, i Duch Svetý. Zostávajte v pokoji.